Poďme k registračnému formuláru. Zadajte svoj e-mail. Ďalej musíte overiť, že ste človek. Ďalej musíte potvrdiť svoj e-mail pomocou kódu, ktorý bude odoslaný na vašu e-mailovú adresu, ktorú ste práve zadali. Ďalej si musíte vymyslieť heslo. Potom, veľmi dôležitý krok, na tejto stránke musíte zadať bonusový kód, ktorý bude v popise pod videom. Tento kód vám poskytne 20% cashback bonus počas spotového obchodovania. Potom budete musieť overiť svoj účet. Nebojte sa, je to rýchly a intuitívny proces. Po overení bude váš obchodný účet aktivovaný a stačí už len dobiť zostatok a začať obchodovať s futures. Ak chcete dobiť zostatok, kliknite na tlačidlo vklad a vyberte si vhodný spôsob dobytia. Najlepšie je použiť P2P, tu musíte uviesť sumu v dolároch a zvoliť si vhodný spôsob platby. Z nižšie uvedených možností zvážte nielen výmenný kurz, ale aj rating. Potom si musíte vybrať možnosť, ktorá vám vyhovuje a kliknúť na tlačidlo Kúpiť USDT. USDT alebo Tether je najväčší stablecoin viazaný na americký dolár v pomere 1:1 a slúžiaci ako jeho digitálny ekvivalent. USDT budeme potrebovať na nákup a predaj futures, ako je ukázané ďalej vo videu. Po kliknutí na tlačidlo Kúpiť USDT budete musieť dokončiť platbu podľa intuitívnych pokynov. Teraz to neurobím, pretože už mám USDT na svojom zostatku. Nakoniec nezabudnite kliknúť na tlačidlo Prevedené, upozorniť predajcu. Keď predajca potvrdí prijatie platby, finančné prostriedky budú pripísané na váš účet. Keď USDT prídu na váš fondy účet, budete ich musieť previesť na svoj futures účet. Ak to chcete urobiť, prejdite do sekcie obchodovania s futures. Nájdite tlačidlo Prevod. Ďalej vyberieme, odkiaľ chceme previesť prostriedky fondy a kam USDM futures. To je všetko, vaše prostriedky sú teraz na vašom futures účte. Teraz môžete uskutočniť svoj prvý obchod, poďme kúpiť bitcoinové futures. Ukážem vám najjednoduchší príklad. Najprv si musíme vybrať pákový efekt. Vyberieme pákový efekt 2x, pretože čím nižší je pákový efekt, tým nižšia je šanca, že stratíme všetky naše peniaze. Teraz sa musíme rozhodnúť, či otvoríme pozíciu smerom nahor alebo nadol. Otvoríme dlhú pozíciu, čo znamená, že predpokladáme, že Bitcoin porastie a dosiahneme zisk. Teraz musíme určiť cenu, za ktorú budeme nakupovať. Pre pohodlie kliknite na dostupné ceny, vyberte objem 100%, aby ste plne využili pákový efekt pozície s pákovým efektom 2x a kliknite na Kúpiť lomka longovať. To je všetko. Náš obchod je otvorený. Po chvíli vidíme nárast ceny a teraz musíme uzavrieť našu pozíciu a zaistiť si zisk. Kliknite na tlačidlo Trh. Gratulujeme, zaistili ste si zisk. To je pre toto video všetko a ak máte nejaké otázky, zanechajte komentár a ja sa pokúsim pomôcť. Ahojte všetci!